položke Sidebars a Widgets môžeme pridať moduly, ktoré sa zobrazia v zápätí web stránky. Otvoríme si položku Left Sidebar. Tu sú všetky widgety, ktoré sú zobrazené na stránke. Prípadne Right Sidebar. Tu môžeme pridať widget. Trebárs hľadať. Pomenujeme vyhľadať. Ako vidíme, tento widget je tu aplikovaný. Ďalej pridáme widgety do footera, do zapätia stránky. Napríklad znova hľadať. To všetko pekne uložíme. Pridáme widget do footera 2. Pridáme napríklad kalendár. Zmeny uložíme. A pridáme ešte do footera 3 a pridať widget. Trebárs vlastné menu, ktoré vyberieme a znova zmeny uložíme. Vo footeri by sa nám mali zobraziť všetky 3 widgety. Pozrieme sa na to. Áno, pekne krásne, máme tu vlastne zobrazené 3 widgety. Keď máme nastavenia web stránky hotové, môžeme sa pustiť do nastavenia pluginov. Ďakujem za pozornosť a ahojte.